Objavte CS Cargo. Spoľahlivá kamiónová preprava po celom svete s moderným vozovým parkom. Špeciálne vozidlá. Riešenia na mieru nielen pre nadrozmerné, ale aj špeciálne zákazky. Naše riešenia prepravujú tovar bezpečne a efektívne. Námorná, železničná aj letecká preprava. Logistický servis na jednom mieste. Skladovanie a komplexné skladové služby, vrátane cross-docku a colných skladov. Sme tým odborníkov, ktorí skutočne rozumejú svojej práci. Vďaka vlastnému systému meníme logistické dáta tak, aby zvyšovali efektivitu aj kvalitu služieb. Naše chránené dielne spájajú spoločenskú zodpovednosť s možnosťou náhradného plnenia pre zákazníkov. TrackPoint iChin, autorizovaný servis pre Krone, Schmitz a ďalšie značky. Pôsobíme v 3 krajinách: v Českej republike, Poľsku a na Slovensku. Skupina CS Cargo, komplexná logistika pod jednou strechou.